hop, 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 hop. A pridá sa k nám niekto, k Mariánkovi, ktorý to chce rozplieskať tento dav. Áno, hop, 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 hop. A vidíme, že stacionár začína bicyklovať, začína berať rýchlosť. Pozor, pozor. Vajíčka doufám. Pozor, delaj na svahu nejakým spôsobom, ale delaj na svahu a poprosíme našich chlapcobrzičov, nech sa pripravia, keby náhodou preletel veľmi rýchlo, ale on útočí na nás, pozor, útočí na nás. Odpa, ale vystrelili, to je úžasné. Fú, to by sa nám nemalo stávať, ale sú cieli. Uvidíme, či budú použiteľní ešte raz, ale... A pozor, stacionár, ide a nabehuje, jak rovíci kilometre, stojí. Batman pomôže, rozbehol sa ďalej, pozor, stacionár na svahu. A nejde, očividne nemá kondičku. Chlapec, kúpil si nový stacionár, vidím, že je vysoká cena, ale nie je veľmi dobrý model. A nejde to. A hovoril som, že tú sviečku treba použiť. Vidíme, že to bude skôr taká súťažná disciplína, kde sa človek zapotí. Áno, a šlape, aby nám mohli v lekári ísť ďalej. A dobre, ďakujeme krásne, aby v lekári by ju mohli zatlieskať, keďže vidíte, kto vám vyrába energiu.